zítra. Nie, viete mi... Ja zítra u nového videa. A som tu s Nakosom. Čau. Založil si nový kanál. Jau. Teda ja som to spravil k narodeninám. Ja som nemal narodeniny, budem až 20. augusta. Až za 20 dní. Lúze. Toto je naša vlastná séria, kde budeme natáčať Minecraft Survival. Áno, juhu. Je, ja ťa nemôžem hitovať, to je taká škoda, jupi. Okay. Môžeš ma hitovať. Ok, už ma to nebaví. Ok. Počkaj, ja si dám znovu prvo. Nie, prvo. Idem ťa zabiť. Ne, nechoď ma zabiť. Však, jasné. Ok. Hej, alebo môžeme dať takto... Už tento skin vám pripomína niekoho z našej milovanej série Piggy v Minecraftu, takže... Dajte tam hneď lajky, dajte mi odber. Čo? Poď, ideme si načiť drevo. Ne, ty choď na iný strom, čo mi bereš drevo? Kša, to je môj strom. Hej, aspoň nie. Ja idem na väčší. Čak áno, kľudne. Čo si, tu idem ražiť bambus. Keď to bude nejaká panda. Kľudne. Bože. Ešte bambus. Podľa bambus, ježiši. Bambus? No, bambus. Bambus. Okej, nebudeme tu uchylný. Jaký uchylný? Počkaj, dá sa jesť ten bambus, keď to jedia aj ovce. Kde si? Kde si ty? Tu si. Poďme, ne? Ja pre teba mám sekeru. Nie! Tu máš. Aha, díky. Ja som si... Aha, počkaj, ja si urobím crafting. Ja mám crafting, ne. To bude náš spoločný, ten môj. Okej. Okay. Tu máš, počkaj, ja ti idem spraviť, tu. Tu máš crafting, tak. Okej. Okay. To je také divné natáčať s kamerou, keď už som taký trochu zvyknutý. Nie, to je vôbec divné, to je proste profesionálne. Profesionálne, lebo však už som sa odhalil, odhalil som sa pred 6 mesiacmi. Počkaj, ja som ti ukradol krafty. Čak to je náš spoločný. Aha, počkaj, ja tu idem nájsť. Melón! Nice, máme niečo nájdenie. Áno, ale... Sice sú tu prasa... Počkaj. Prasiatko, čuní chrúnik. Ale ja si chcem ochočiť tohoto papagája. Mr. Meat. Som Mr. Meat. Tak, teda on... Papagáj! Ja si ho chcem ochočiť, papagája. Papagája, to sa vôbec dá? Áno, dá. Zo semeň. Semienkami. Vlad, to je maň. Aha, vlastne, áno, dá. Zabudol. Počkaj, a s týmito semienkami sa dá? No dá, aj s týmito podľa mňa. Áno, s tým by sa malo dať. Keď kúkam tvoj tablet. Melóny! Tedy. Čo? Ten papagaj! Proste ja som nakrmila nič, ja som toho červeného. No však to je u teba normálne, že chceš červeného. Není tam, není tu nejaký fialový náhodou? Fuj. Čo, páči sa ti má fialová? Daj mi crafting naspäť. Uchylnú fialovú. Čo? Všetky farby sú normálne. To nezáleží, či sú dievčenské alebo chlapčenské. Ja viem, ty mám červenú. Červená je tiež pre dievčatá. Není. Je? Není. Ale to je jedno, bože, však sa tu začneme hádať a začne tu apokalypsa. Apokalypsa medzi youtubermi. A zároveň kamarátmi. Zároveň. Tak my sme kamaráti. Čak áno, však... Hej, poď sem, ty papaga jeden tu. Tupý? Ja som si chcel dať cenzuru, lenže ja som nej taký profesionálny. No to nejsme ani ja. Čo by si čakal, keď budeme na YouTube aspoň 2-3 roky, tak určite budeme aspoň profesionálne. Yes, mám ho ochušeného! Fakt? Áno, aha. Počkaj. Super, máš ešte pre mňa semena? Mám, poď za mňou. Počkaj, hneď, ja nám idem robiť... Aha, už lieta za mňou. To, násadni mi na... Kamo, aha, pozri sa. Ja ho mám na toto. Aha, už... Na ramene ho mám. Na ramene? Na ramene, aha, vidíš? Okay. Počkaj, poď. Musím ísť sem, tak. Aha, vidíš? Aha. Ježiš, aký je pekný. Na, tu máš semena. Daj mi. Na, toho. Kde sú? O, dík. Nice. A ideme. Lovci papagájov. Zatiaľ. Lebo ja už mám. Počkaj, čo mi toto píplo? Ne,
Neviem. Vieš, že sa to ukazuje na videu? To čo ukazuješ? Čo? No, to čo si tam teraz ukázal. Čo, keď som tam ukázal? Toto. Jo, áno, veď ja som sa iba pozrel, že čo mi to píplo. Panda! Panda? Panda je tu! Ona robí kotrmelec! Ja to vidím už. Ona má vyplazený jazyk. Fakt? Aha. Ona keď vidí toto bambus, tak má vyplazený jazyk pod za mňou. Počkaj, ne. Ja som lovec z papagáje. Aha, vidíš? Na to moje. No, robila kotrmelec. Ukáž, ešte ju nakrmím. To je zlatý. Ukáž? Aha. Ježiš. Ona má vyplazený jazyk. Aha, jazyk má vyplazený. Pekné. Vidíš ten jazyk? Ten zvuk, ako to je. Ahoj. Mláska. Hej, chceš nejaké bambusy pre ňu? Ne. Počkaj, ja teraz mám crafty. Počkaj, hej, nejaký veľký bambus. Lol. A fakt, ty kokos. Je ho vyťažiť. Kde sú papagáji? Tu nie sú žiadne papagáji. Hej, ja som ti ho tam videl jedného takého zeleného. Tuto je na nás, tu tam je, tuto je na strome. Ukáž. Vidíš, tuto? Tuto je na nás, tam je, tuto. Aha. Tuto! Aha, dobre, vidím. Mal som tam vlas na tablete. Hej, mám semenka. No. Mi to tam ukazovalo. Tak? Poď sem. No, musíš takto na mňa. To zlakne. Kukni. Aha, nezlakneš sa. No, jeda! Tak, daj na krmiť. Ale ja tu nemám žiadne tlačidlo. Hej, a počkaj. Tuto. Aha, tuto. Nice. Už ho máš! Nice! Sice... Ja ho mám stále na ramene. Ideš za mnou? Čo? Ja som spadol. Ty máš už crafting? Aha, ne. Ne. Tam je. Ale keď tak, tak ja si ho vycraftím, veď stromov je tu dosť. Ukáž, ja idem nám spraviť. Tamo, on mi vyletel, poď mi na rameno. Jez, mám ho na ramene. Okay. Aj ty ho chceš mať na ramene? Jejda. Hej, vieš ako ho môžeš počkaj, mať na ramene? Počkaj, to bola. Stopni si to. OK, počkať. OK. Už všetko vyrešené. Hej, kamo, no. chceš ho mať na svojom ramenu? Lebo ty si ho posadil. Počkaj, ja mám pre teba meč, keby si chcel. Aký? Normálny. A kamenný. Ľudský. Zoberám. Počkaj. Hej, kebyže je tu nejaká jaskyňa, tak sa ideme do nej vydať, lebo ja potrebujem na nejaké to brnko. A už sa začína smievať, čo už není dobré. Tak to není dobré. No není. Prasa. To je vzácne. No áno, vzácne. Ja mám už jeden jasný. Poď sa mnou dole. Do mňa je to vzácne, lebo ja... Tu sa zatiaľ ubytujeme, kým toto bude noc. OK, počkaj. Čau. Hej, počkaj, pomôžem s tým. Môj papagáj, počkaj, ja si ho tu posadím. Počkaj, kde mám ho vlastne? Na tom strome. Bože. Počkaj, ne. Poď sem, cigoš. Hej, a vieš, chceš mať na ramene toho papagája? Mhm, áno. Tak vieš čo? Tak ty si ho, tak choď na toho papagája, postav sa na ňoho a budeš ho mať na ramene. Tak, na ňoho už. Dobre. Pokiaľ mám... Zobral si tu henten crafting? Počkaj, ja si ho chcem položiť, toho papagaja. Ne! Mhm. Tak budem ho mať. Tak, ale išiel si pre ten henten crafting? Ty si ma tu zastavil, počkaj. No však ja idem iba pre crafting, ne? A zober si aj svojho papagaja. Ale ja neviem, kde je. No na tom strome. Bože, ale tu je milión stromov. Ja viem, kde je. Tam je nejaký. Ježiš, tam je creeper. Rýchlo, už počujem zombákov. No počkaj, ja ti to vyťažím. Pomáhaj mi. Pomáham. Á, dobre. Poď. Ježiš, zastavaj to. Dobre. A to... Počkaj. Točky nemáš? Točky nemám. Poznám. Počkaj, ja potrebujem na pec. Potrebujem. Ja mám pec. Počkaj. Dobre, tak dáme do neho jedlo. Bum. Počkaj, ja tam idem tiež dať steak, vstup. Tak, ja som ti počkaj, ďalší, počkaj, takto palivo. A daj tam tiež.
Počkaj, ale ja potrebujem... A potom nebudem mať toto. A potrebujem na veci. Oh, nie, creeper! Creeper? Ja som tiež počul. Ja som tiež započul. OK, zobrám si, čo si mám zobrať? Aha, totok. Totok. A už... A totok. Dobre, dobre. Ja zase počujem. Ja tiež som... Bola to len pec? Počkaj. Spravil som ti totok. Idem von, okej. Okay. Ne, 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 ja som ti spravil základné veci. Dík, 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 dík. Máš to pec len? Ty točky. Ne, asi... Okay. Nie, také... Máš točky? Nemám nie. Točky. Počkaj, tak ja idem natážiť. Dobre, tak choď hľadať. A niečíš to tým kamenným? Lebo však ja som ti dal? Ne? Nie, aby ja si ošetrím. Aha. Si ošetríš, okej. Okay. Mám meso. Počkaj, ja si jedno dám, tak? Ja, ale tu uhle žene není. Hádžam ti meso. Tu máš. Bum. Dík. Choď si pre neho, keby si bol do ďal. Som. Aha, tu si najedený. Mhm. Čo je za zvuk? Tak začiaľ som nič nenašiel, ale... Paš, to je špatné. Je pomôcť. Okej, okay, choď. Bum. What? Mne to neobralo. Aha, obralo už. Čiže to čisto. Výhlasne spravil. Mhm. Tak počkaj, stopni si to. Okej, okay, počkaj, ja si to idem stopnú. Si tu niekde? No som. A počkaj, ja už mám ty točky, ja už mám ty točky. Fakt? Aj vycraftené, veď ty si mu to dal ten crafting. Čiže počkaj, ja tu mám crafting? No, ja som... No poď sem, proste. No, dobre. Polož mi to. Ja som si ich tuto vycraftil, tuto. Mhm. A počkaj, kde mám ty bloky? Ja tuto mám ty bloky. A počkaj, koľko máš torček? Torček 26. 26? Tak to je dosť. No, sa bude hodiť. Ježišmaria. Čo je? Už mi, niečo mi došlo. Ty kokos, dobre spridaner. Počkaj, na nej už náhodu, už by mohol. No, už by mohol, ale... Tak, no, to je to.